Je váš budget na darček do 50 eur? Poradíme vám, aké kvalitné kúsky v tej hodnote u nás nájdete. Do 50 eur sa môžete vojsť kúpou pekného elegantného trička. A ak vám tričko príde príliš jednoduché, tak polokošľa s krátkym rukavom sa vám do vášho rozpočtu vojde tiež. A v prípade, že dotyčný nosí košele, tak skvelým darčekom za nie veľa peňazí je aj tričko pod košele. Doplnky sú skvelou voľbou pri obmedzenom budžete a nič praktickejšie ako opasok snáď ani neexistuje. Môžete mu vybrať pletený, ktorý je flexibilný a hodí sa do športového oblečenia, alebo elegantný kožený, ktorý vynosí takmer každý deň. A skvelé na opaskoch je to, že muži nosia opasky stále. Ak ten, ktorému darček kupujete, sa rád elegantne oblieka, vedzte, že kravaty sa vracajú naspäť do mody. Preto máte na výber obrovské množstvo. Nič s tým nepokazíte a zároveň ho určite potešíte. Prípadne hodvábna vreckovka každý outfit oživí a nikdy ich nie je dosť. No a v prípade, že váhate nad výberom farby, tak sa jednoducho len zamyslite, že aké farby rád dotyčný nosí.